Dnes som si pre vás pripravil kompiláciu videí UAP objektov zachytených na kameru z minulosti, keď ešte neexistovala AI ani nekonečné grafické možnosti vyrábať fejkové videá. Ale zaujímavé videá nájdeš aj na mojom kanáli. Ak ťa bavia takéto videá a videá o odhalených prípadoch UFO z minulosti, daj mi odber na môj YouTube kanál a sleduj môj Facebook.